A Simona Mištíková, zakladateľka agentúry, ktorá sa v tomto biznise, ak sa to dá tak povedať, pohybuje už takmer 20 rokov. Tak mi povedzte, ako sa za 20 ročia zmenila komunikácia, celý ten marketing, PR, všetko okolo toho. Takže pekný dobrý deň. Tak ako bolo už avizované, v súčasnosti žijeme v dobe umelej inteligencie a využívanie všetkého, čo nám prináša veľmi sily sociálnych sietí, nielen teda tých známych, ako máme Facebook a Instagram, kde pôsobíme, ale pre ten biznisovú komunitu je to LinkedIn. O všetkom tom sa budeme rozprávať a taktiež sú to zamestnanci. Na nich sa kladie tá najdôležitejšia tá veľká miera pozornosti a práve interná komunikácia je momentálne z jednou z kľúčových tém v komunikácii. Ja som si pozrel program konferencie a samozrejme tá umelá inteligencia tam niekoľkokrát na mňa vyskočila. Aj vy budete mať prednášku o umelej inteligencii, tak ako ona mení náš svet. A musím povedať, čo ma zaujalo, máte tam podnadpis vlastne v tej prednáške generatívny chaos. Je to tak. Tá umelá inteligencia nepretvára iba mediálny priestor, tak ako ho aktuálne poznáme. Ona mení životy aj bežných ľudí. A jedným z tých aspektov je presne to, že ľudia často sledujú, či už na sociálnych sieťach alebo v médiách videá a stávajú sa čoraz viac skeptickými voči tomu, čo je reálne, čo nie je reálne. Už to prestávame vedieť rozdeliť, aj oddeliť. Je to tak, presne ako hovoríte, veľakrát vlastne jediným tým rozdielom medzi AI vygenerovaným videom a videom, ktoré vytvoril človek, je nejaký vodoznak, ktorý sa tam nachádza. A ľudia sa stávajú skeptickými aj voči videám, ktoré vytvorili ľudia. A veľakrát ich podozrievajú z toho, že sú práve vygenerované skrz umelú inteligenciu. A práve preto sa snažíme teda ukazovať jednak tie možnosti, ako to rozpoznať, alebo ako takýto obsah tvoriť. Aký je rozdiel medzi obsahom, ktorý tvoria ľudia, ktorí tvorí umelá inteligencia a ako to viete využiť napríklad či už v biznise alebo v nejakom osobnom Ona živote. vie byť ešte aj pomocníčkou, takto sa opýtam. Keď si len zoberieme tie videá, stále ona urobí to, čo od nej chce človek, alebo už začína byť príliš kreatívna, robí si to, čo ona chce? Veľakrát to práve nespraví tak, ako to chce ten človek. Je to vlastne umenie vedieť to vytvoriť skrz tú umelú inteligenciu tak, aby ten finálny výsledok bol taký, ako teda ten tvorca chce. Aj to je jeden z aspektov, ktorý učíme na našich školeniach a budem o ňom rozprávať aj na konferencii. Ale vždy je, povedal by som, že takým svojským spôsobom kreatívna, pridá tam niečo extra veľakrát. Ja sa ešte dostanem k tomu programu späť, lebo mnohí majú taký pocit, že dobre, tam budete hovoriť, ako predávať, ako komunikovať a tak ďalej, ale jedna prednáška tam je akože strašne zaujímavá a to je prípad Českého ministerstva vnútra, že normálny človek pochopí, že aká je tá komunikácia dôležitá, bude tam človek, ktorý vysvetlí, ako sa komunikovalo počas veľkých povodní. A to je to, čo vlastne aj v médiách, aj v bežnom živote potrebujeme vedieť. Presne tak. Práve preto táto konferencia vôbec nie je len pre nejakú úzkú skupinu ľudí, ale je to naozaj pre človeka, jednopodnikateľa, živnostníka, ktorý sa chce zaktualizovať v týchto momentálnych trendoch. Snažíme sa ju naozaj držať monotematickú, odbornú a veľmi praktickú. Preto máme vlastne za hostí aj českých našich kolegov a priateľov z komunikácie a práve aj prípady, keď sú to práve ministerstva, alebo sú to nejaké záujmové združenie, neziskové organizácie, nie len väčšie korporáty, ale aj malé firmy, ktoré prinášajú za málo peňazí taktiež efekt, ktorý dokázal urobiť pre nich veľmi veľa. To, čo sa za tých 20 rokov zmenilo, je aj to, že okrem tých kreatívnych riaditeľov a neviem koho každého do toho sveta vstúpili influenceri, a to dosť výrazným spôsobom. To bude zase taká časť tej konferencie, kde budete vy komunikovať. Tu zvykneme mávať ako pobednú tému, keď už na nás príde tá foodkoma, aby sa nám účastníci trošku rozprúdili a vzbudili. Aj to influencerstvo, sú to ľudia, ktorí majú teda vplyv na sociálnych sieťach, aby sme správne povedali, aj tento pojem sa veľmi mení. Už je to veľa odborností, je to veľa vlastne naozaj hodnotných príspevkov, ktorí títo ľudia prispievajú na tých sociálnych sieťach a na základe toho si nachádzajú svojich sledovateľov a ako pracujú komerčne aj s firmami, kedy sa vlastne dajú využiť aj v prospech nejakého svojho biznisu alebo svojho podnikania, tak presne o tom sa budeme rozprávať. Ešte sa vrátim k tej umelej inteligencii. Neviem, či mi prezradíte, ale skúste. Podielala sa umelá inteligencia na tvorení tejto konferencie? Dali ste nejaké čiastočné zadania, aby vám s niečím pomohla? Tak umelá inteligencia nám pomáha v rôznych aspektoch a určite aj pri tvorbe
tejto konferencie sme ju využili. Ona skutočne dokáže zefektívniť tvorbu nie len teda obsahu, ale napríklad aj eventov. To znamená, že v určitých aspektoch určite sme ju využili. Celý čas sme nepovedali, kde, kedy a ako sa tam dostať, tak poďme na tie základné informácie. Takže bude to už zanedlho 4. novembra. Máme to v Bratislave, ale je možné si ju objednať aj online, takže aj pre celé Slovensko je tam vlastne možnosť aj live prístupu. Všetky informácie nájdete na www.sme.konferencie.sk. Konferencia sa volá Komunikátori budúcnosti a tentokrát sme ju zmenili z hľadiska priestoru do takých novších priestorov kina, Cinema City v Eurovej, takže je možné vlastne, že aj takýmto spôsobom sa oživí tá forma tej prezentácie. Tým, že vy určite trendy, predpokladám, že to nie sú prednášky, že to nie je tak, že sedia návštevníci, jeden človek prednáša a tí ostatní si robia poznámky. Čiže ako funguje aj tá komunikácia medzi tými ľuďmi? Je to veľmi interaktívne. Naozaj je určitá časť, kedy sa povie ten svoj príklad, ktorý prišiel ten prednášajúci odprezentovať alebo povedať, ale je tam veľký priestor aj na otázky, či už v online alebo aj v offline, aby si účastníci mali možnosť si prísť práve s odpovediami, ktoré hľadali, a zároveň je tam priestor aj na networking. To znamená, že aj či už so speakerami, ale aj v rámci tej komunity si je možné sa stretnúť, porozprávať v rámci prestávok a takto si nájsť tie potrebné inšpirácie pre svoj biznis. Dobre, ešte môžeme spomenúť tú prvú tému, ktorá rozbehne celú konferenciu. To je tiež zaujímavý prípad tej prvej Slovenky na Evereste, ktorú nikto nepoznal. Presne tak. Zrazu sa z toho stala obrovská vec, každý ju spoznal. Áno, je to vlastne prípad Lucie Janičovej, kedy bolo to dievča, ktoré vlastne prišlo, zaklopalo na dvere Slovenskej sporiteľne a povedalo im, že proste ja mám ambíciu výjsť na Everest, ale nie som horolezkyňa, iba mám tento svoj sen. Oni tomu snu uverili, podporili ju a naozaj tá komunikácia začínala o tom, že sa aj pomohlo so sociálnymi sieťami, že sa z hľadiska médií a novinárov, a napríklad určite bola aj tu u vás v Joj, sa vlastne jej povedal jej životný príbeh. Taktiež bola jednorodičkou, tak ako sme počuli o tejto podpore. A následne sa jej to podarilo. To znamená, ten veľký úspech bol už za ňou a bola vlastne na základe nej aj postavená kampaň a stala sa takou ambasádorkou toho smerovania a tých ambícií náš Slovákov, aby sme boli silní. Veľmi pekne ďakujem. Koho sme zaujali, ten si vás nájde. Komunikátori budúcnosti. Ďakujem, že ste boli s nami. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. A my ideme na šport. Náročný súboj v